Poďte ďalej, cíťte sa tu ako doma. Čítali ste návrat Angelíny? Nie. Takú ženskú by som chcel. Ohnivá Angelína. A čo bláznivý bosk? No ani to som nečítal. Prosím, prečítajte si. Mám ich všetky. Tu sú žurvalci a teraz mi má prísť Angelínino tajomstvo. Som rád, že ste v Kolumbii. Ukážem vám našu krásnu dedinu. Máme tu zvláštne strechy, kameňom vydláždenú ulicu a bohaté polia. Tu som sa narodil, ja aj moji chudobní rodičia. Prosím vás, máte telefón? Nie, nejaký telefon nemám. Nenávidím ho. Ale mám piatiku. Oddychnite si. Pozrite. Pekný? Môžete ma opísať v knihe. Počkajte. Tak, nech sa páči, čím začneme? Mám tu whisky, veľa druhov koňakov, pív, vína, sektu, sódy. Prosím. A Xerox máte? Áno, ale je pokazený. Kde je najbližší telefón? Veľa míľ odtiaľto. Neodviezli by ste nás autom? Kto povedal, že mám auto? Chlapi v dedine. Povedali, že mám auto? To sú blázni. Mysleli tým moju mulicu. Pepe. Čo poviete na moju mulicu? Teraz je Pepe vo svojom živle.